Pekný deň, priatelia, Slovenky, Slováci. A chcel by som sa prihovoriť do duše trošku tým liberálnym extrémistom z Bruselu, ktorí nám tu chcú presadiť niekoľko desiatok možných pohľaví a podobné veci. Takže, milí liberálni extrémisti, už stáročia máme na svete len dve pohľavia. Muž a žena. Či už podľa Darwinovej teórie, kde je to samec a samica, neskôr muž a žena, alebo podľa Biblie, muž a žena. Nič iné, priatelia, neexistuje. Takže, milí liberálni extrémisti, treba si uvedomiť, čo sú pohlavia, čo je pohlavie, tie tu máme len dve, a potom sexuálne orientácie. A tých sexuálnych orientácií môže byť niekoľko. čiže je to homosexuálna, heterosexuálna, bisexuálna, transexuálna. Ale toto sú, priatelia, sexuálne orientácie. Nemá to s pohlavím nič spoločné. Ak sa narodí dieťa a narodí sa s pipikom, tak je to chlapec. Ak sa narodí die dieťa a má to pipinku tak jednoznačne je to dievča. Čo to v Amerike trepu o tom, že to dieťa si bude môcť vybrať svoje pohlavie počas svojho života? Takže to, to vážne. Máme dve pohľavia. Muž, žena. A taktiež ani podľa Darwinovej teórie, ani podľa Biblii nemôžu splodiť dvaja muži dieťa. Ani dve ženy. Ono to nejde. Nefunguje to. A istý africký prezident to vyrieši úplne jednoducho. Boh homosexuálov nechal zavrieť do tej doby, kým teda to dieťa nesplodia. Takže ešte raz, milí liberálni extrémisti, nemilte si, prosím vás, pohlavie, ktoré máme len dve, so sexuálnymi orientáciami. Tie môžete mať koľko chcete. Ďalšia vec, priatelia. Ak sa nechá muž preoperovať na ženu, stále to bude muž s výzorom ženy. Áno, dokážu do ňoho natlačiť nejaké tie ženské hormonálne, hormonálne lieky alebo tie ženské hormóny, ale stále to bude muž. Jednoznačne... Takýto muž nech si robí v sexuálnom živote čokoľvek. Ale jedno, jednoznačne muž preoperovaný na ženu nepatrí do športu. Samozrejme, v Amerike je všetko možné. Vyhrala to plavkyňa, ktorá, ktorá sa narodila ako muž, nechala sa preoperovať na ženu s obrovským náskokom pred ostatnými ženami. Medzi ženami, ktoré sa narodili ako ženy. Je to normálne, priatelia? tak potom ja dám príklad. Keď toto toleruje spoločnosť, tak máme Tour de France. Každý vieme, že Tour de France, aj náš Peťo Sagan sa tam niekoľkokrát zúčastnil, dostal niekoľkokrát dres, zelený, žltý. Tak ja sa prihlasím na budúci rok na Tour de France s nadúpaným elektrickým bicyklom. Nejaký dobrý e-bike. Čak. Keď to vyzerá ako bicykel, má to pedále ako bicykel, tak jednoznačne je to bicykel. Či nie? To by nefungovalo? Tak ja sa na budúci rok prihlásim normálne na Tour de France s elektrickým bicyklom a keď prídem ako prvý do cieľa a budem sa pozerať a čakať na tých ďalších účastníkov Tour de France a budem sa diviť, prečo oni sú spotení a ja som v pohode, však elektrobicykel to odmakal za mňa, tak tiež by to malo byť v pohode, nie? No aký máte na to názor, priatelia, vy? Ja stále si budem riešiť to. Máme dve pohľavia. Muž, žena. A rodina, rodina je muž, žena a deti. Takže to, čo chce, teraz som sa to dozvedel na progresívnom Slovensku, že oni by boli radi, keby si homosexuálne páry adoptovali, no nie. Našťastie Slovenská republika je konzervatívna v týchto veciach v súkromí si robte, čo chcete, organizujte si tie prajdy, aké chcete. Samozrejme, v rámci slučnosti nemusíte ukazovať svoju orientáciu ostatným ľuďom na ulici. Myslím, zvrhlú orientáciu, pretože to, aby ste tam chodili ako konia a podobné veci, myslím si, že to k slušnej spoločnosti nepatrí. Ale jednoznačne, priatelia, musíme tým liberálom v Európskej, v Európskom parlamente povedať, pohľavia máme dve. Vždy budú dve a tie sexuálne orientácie, tie pohlavím, reálne nemajú nič spoločné. Nemente si tieto pojmy s dojmami. Pekný deň, prajem.